Polovica marca patrí bratislavská Incheba už 11 rokov výstave motocyklov. Pri jej otvorení nemôže tradične chýbať ani slávnostné vyhlásenie výsledkov prestížnej ankety Motocykel roka. Stalo sa už pravidlom, že anketa Motocykel roka, ktorú pravidelne vyhlasuje najčítanejší slovenský motocyklový mesačník Svet motocyklov, je pomyselným štartom nielen výstavy, ale aj celej motocyklovej sezóny. Redakcie odborných motoristických médií vybrali i tento rok z importérmi nominovaných 48 motocyklov tie najzaujímavejšie v 6 kategóriách. Medzi skútrami pre sezónu 2011 kráľuje novinka od najväčšieho svetového výrobcu motocyklov Honda SVT 600. Svojimi rozmermi a kubatúrou je nielen mestským vozítkom, ale hlavne pohodlným cestovateľom. Kategóriu off-road ovláda novinka značky Husqvarna, model TE 449. Ide o prvé dieťa spolupráce BMW a Husqvarny a testy naznačili, že toto enduro je vydareným dielom konštruktérov. Spomedzi cruiserov najviac hlasov získal nováčik v tejto kategórii značka Ducati. To, že sa tento taliansky výrobca úspešne vrhol aj do týchto neprebádaných vôd, potvrdzuje víťaz Ducati Diavel, ktorý právom svojim dizajnom a parametrami očaril odbornú porotu. V kategórii Touring sa z víťazstva teší nemecký výrobca, pre ktorého je kategória luxusných turistických špeciálov srdcovou záležitosťou. Maximálne prepracovali revolučnú novinku, radový 6-valec, pridali kvalitné komponenty podvozka, bohatú turistickú výbavu a úspech sa dostavil. Víťazom sa stal BMW K1600 GTL. Kategória naháčov, teda Naked, je tentokrát korisťou značky Suzuki. Jej na nahú verziu prestrojená superšportová 750 zaujala a GSR 750 sa hneď na úvod píši titulom Motocykel roka. Víťazstvo v najsledovanejšej kategórii Superšport si tentokrát vybojovali zelení. Najmenší zo štvorice japonských výrobcov si dal na vývoji revolučnej novinky záležať, čo ocenila aj odborná porota. Kawasaki ZX-10R je tým vyvoleným. Víťazné motocykle odhaľovali krásne finalistky Miss Universe 2011. Počas programu bola ocenená aj najpredávanejšia značka motocyklov na Slovensku v roku 2010, ktorou sa stala značka Honda s 559 kusmi predaných motocyklov. Šestica víťazných modelov bola počas slávnostného večera samozrejme v presile, ale zahanbiť sa nenechalo ani famózne duo huslistiek Femme to Fatale. Táto formácia svojim dynamickým vystúpením spolu s tanečníkmi z country skupiny Maryland skvele podfarbila tento slávnostný večer.